Je tu ďalší diel série Ukrajinské s tým. Začínam novú kapitolu menom hobby a začínam tú kapitolu hobby typmi. Budeme sa tu baviť o slovesách v ukrajinčine. V ukrajinčine máme iba tri časy. Prítomný, minulý a budúci. Uvedieme si príklady na sloveso istý. Jesť, istý, to je neúčitok. Ja jím, ja jem, prítomný čas. Ja jil, alebo ja jila. Ja som jedol. Tam sa rozlišuje medzi mužským rodom a ženským. Ja jil, to je mužský, a ja jila, ženský. Ja budu istý, ja budem jesť. Ukrajinčina má rôzne gramatické kategórie v závislosti od času. V prítomnom a budúcom čase sa tie slovesa časujú, menia v závislosti od osoby, ale nezistíme pri tom časovaní rod. Keď pozeráme na sloveso v prítomnom alebo budúcom čase, nedokážeme teda povedať, či sa jedná o muža alebo o ženu. Príklad na sloveso istý jesť v prítomnom a budúcom čase. Ja im, ja jem. Ty jsi, ty ješ. Vin, vona, ísť. On, ona je. My jimo, my jeme. Vy jíste, vy jete. Oni jíďat, oni jedia. Budúci čas. Ja budu istý, ja budem jesť. Ty budeš istý, ty budeš jesť. Vin, vona bude istý, on, ona budú jesť. My budeme istý, my budeme jesť. Vy budete istý, vy budete jesť. Oni budú istý, oni budú jesť. V minulom čase slovesa v ukrajinčine majú aj rod a koncovku v závislosti od čísla. Príklad opäť na sloveso istý jesť v minulom čase. Vin jíl. Ona, nie, on jedol. Vona jíla, ona jedla. Vono jílo, ono jedlo. Voni jíli, oni jedli. Všetky ukrajinské slovesa bez výnimky majú tie isté koncovky v minulom čase. Teraz niečo o neúčitku. Neúčitok je základná forma, napríklad jesť, mať rád, piť. V ukrajinčine neúčitok má koncovku ty, napríklad istý, jesť, ľubiti, milovať, piti, piť. Využite infinitívu vo vetách ako ja ľubiu istý, rád jem, ja chcú istý, ja chcem jesť, ja budu istý, budem jesť. Teraz niečo o slovese byť v prítomnom čase. Hoci ukrajinčina má sloveso byť v prítomnom čase aj minulom, aj budúcom, tá forma je sa zriedkavo používa. Mý tato, aktor, môj otec, je herec. Miesto toho je tam tá pomlčka. Moja sestra, dizajner, moja sestra, dizajnerka. Tak, moja babusia, pensionérka. Áno, moja babka je dôchodkyňa. Môžeme tam dať to Ečko, ale nepoužíva sa to. Mý tato je aktor, moja sestra je dizajner, tak moja babusia je pensionérka.